Čaute, tu je Stylen a vítam vás u dnešného nášho random vlogu, ktorý robíme z krásneho prostredia pod Lipou. A týmto by sme chceli oznámiť, že práve sme sa dohodli na novom videu, ktorý budeme robiť a na novom vlogu, na novom let's play, takže máte sa na čo tešiť, tento týždeň bude fakt nabitý videjkami, takže zdieľajte, lajkujte a pozerajte, odberajte. Tu je Stejnar pri mne. Čau, som Stejnar. A kameraman, toho nemusíte poznať. Screen! Nie, to nie je screen. A ešte čo som zabudol. Že práve sme išli okolo, tam. A videli sme fanúšikov, ktorí nás ohlasili a povedali, aby sme natočili nejaký vlog, takže tým ďakujeme. Úplne nám stúpla sebadôvera, klesla sebadôvera, pretože všade tu cítim vajcovku. To seba nebol. To stojí vody. Že on si 10 krát usral, aj tak je to hrozné, pretože to ide z toho potoka. A ja tu bývam. A hovorím, že nech mamu pošlu do ryti a idem spať k ním. Lebo tu sa nebude dať spať na tejto lavičke už. Takže ďakujeme vám za takú veľký ohlas k tomu minulému vlogu. Na to, že je to naše prvé video. A čaute. Čaute. Čaute.